Dobrý deň, jsem Maria, lékařka, fertility koučka a terapeutka skupinek podpory klinik Reprofit v České a Slovenské republice. A teď je moderátorka podcastu Reprotox. Budeme tady mluvit o léčbě neplodnosti, nejen z pohledu medicíny založený na důkazech, a taky z emoční stránky celého procesu. Poslechněte si tady skuteční příběhy lidí, kteří prošli cestou IVF. A můžeme začít. Jani, dobrý deň. Dobrý deň. Ja vám moc krát děkuji za váš čas a že jste takhle souhlasila sdílit svůj příběh s náma otevřeně. Já strašně ráda, protože my se známe hodně dlouho. Nevím, jsme si řekli asi 4 roky. Jo? Ano. Začalo se to přes nějaké sociální síti, sdílení, pak jste šla k nám do skupinky podpory, takže když jste mě odsouhlasila tu účast, tak jsem byla moc ráda, protože já si myslím osobně, váš příběh musí jít ven. Prostě je teď tam o tom povíte asi líp než já. A první, z čeho bych jsem chtěla začít, tak vás zeptám, kdy jste se poprvé uvědomila, že to miminko chcete? Mm-hmm. Kolik vám bylo let a jak ta cesta začínala? Áno, tak ja by som ešte dodala, že ja som si tak povedala, že to je to vlastne najmenej, čo môžem pre vás urobiť, že pôjdem do tohto podcastu, lebo počas celej tej cesty mojej, ktorá bola naozaj dlhá a nekonečná, tak ste mi veľmi pomohla, čo sa týka aj po psychickej stránke, aj s odbornými radami. Takže ja som vám za to naozaj veľmi vďačná a touto cestou sa vám chcem úprimne poďakovať, že vás vlastne máme. A že také niečo ako podporná skupina existuje a že to vzniklo, lebo ja verím, že to naozaj veľmi veľa ženám pomôže. Tých informácií je naozaj všade veľa. A keď má človek jednu osobu, ktorej dôveruje a vie sa na ňu obrátiť so všetkým, tak je to na nezaplatenie, že naozaj potom aj to následné tehotenstvo vie prebiehať aj inak, keď tá dôvera lekár, pacient je vybudovaná. Takže pravda. Vám veľmi pekne ďakujem. Ďakujem. No a vlastne nadviažem na tú vašu otázku. Kedy? Veľmi skoro. Ja vlastne ešte nejak skončila som strednú školu a už som nejak vedela, že teda by som chcela si založiť rodinu. Čo moja mama bola z toho vlastne zhrozená. že je to príliš skoro a že máme čas a tak ďalej. Čiže sme sa dohodli, ale ja som na to ani netlačila, len teda ja som odjak živa mala taký sen o veľkej rodine. Ja. Som si dokončila vysokú školu. No a nejako po vysokej škole ešte samozrejme boli nejaké také práce, brigády, že 26 rokov som mala, keď sme vlastne s partnerom začali uvažovať o tom miminko. Áno, o tom, že si založíme rodinu. Tak sme sa nejakým spôsobom snažili. Každý mesiac som sa prakticky pozerala na negatívne testy. Ale vtedy si to človek nejak tak nepripúšťa, že máme čas, veď toto by bolo vlastne len taká lotéria, že zadarí sa, budeme šťastní a keď nie, tak ideme nejak plávame tým životom ďalej, že... Takže dali ste tomu takový voľný průběh. Což je naprosto v pořádku 26 let a což se dokonce i doporučuje. Jo? Prostě představte mít se nechráněný pohlavní styk, pravidelný a dát si prostě takový ten voľnější průběh. A pak samozřejmě, když se zjistí za rok, že to nejde, tak že by sa to mělo řešiť. Áno, ale tak svojím spôsobom ja už som uvažovala o tom, že asi niečo nie je v poriadku, lebo my ten nechránený sex sme mali vlastne odkedy sme boli spolu, že my sme tomu nechávali vlastne takto ten voľný priebeh, že nejak sme sa nebránili tomu, aj keby to bolo už počas štúdia. Ja samozrejme som mala na zreteli, ako ma mama varovala, ale tak už by sme to nejako poriešili. Potom raz pri návšteve gynekologičky ona mi len povedala, že má myom. Uh-huh. Ja som vôbec ani nevedela, že čo to je a som sa pýtala, že čo to pre mňa znamená a vtedy mi vlastne povedala, že nič, budeme to sledovať, ale prakticky to nič neznamená, že je kopec žien, čo vlastne má myomy, ale nehovorila mi nejaké riziko, že človek bude možno mať potom problém s otehotnením. Nějaká pravda v tom je. Samozřejmě ty myomy záleží, jestli zasahuje do té dutiny děložní, jestli je deformuje a
to může potom bránit nějakým způsobem ty implantaci toho embryka, anebo je nějaký malinký myomek vnitř ve svalstve, který prostě vůbec nějakým způsobem nevádí. Jo? To záleží, máme různý typy myomu, což taky jakoby může, ale nemusí, jo? Takže to je taky otázkou. Takže nic vám tam nezjistili, tak jako ten myom a jinak ostatní bylo v pořádku. A áno. Takže vám ještě řekli nic, prostě zkoušejte dále. Áno, my sme vtedy vlastne sa už aj rozhodli, že pôjdeme na kliniku. Aha, spolu s partnerom. Áno, spolu s partnerom. To tiež bolo 26-27 rokov sme mali, čo sa na nás vlastne pozerali, že veľmi skoro. Ja. Že čo tam robíme. Urobili mi vlastne nejaký hormonálny profil. Partnerovi urobili spermiogram. A poslali nás domov, že ešte všetko je v poriadku, len teda minimálne pol roka máme skúšať prirodzene a keď sa nepodarí, máme sa vrátiť, tak z toho pol roka sa možno stal rok, že vlastne my sme cestovali, hovorilo sa, že choďte na dovolenku, nemyslíte na to. Takový ti krásný rády, jo, který dostávají ženy, jo, že se prostě musí jít na dovolenku, musí dát vínko, jo, že se prostě... Ale co můžu říct, tak samozřejmě k tomu, pokud přišel pár na kliniku a vidíme, že jsou mladí, spermiogram je v pořádku, hormonální profil, nic se tam zvláštního nezjistí, tak je naprosto oka řekneme, ještě prostě můžete zkoušet dále. Ono to doopravdy občas to chce trošičku víc času. No a jak to bylo u vás? No, času to chcelo naozaj veľa, ale k tomu sa dostaneme. Tak my sme cestovali, tiež to nebolo nejaké také silné. Ja. Samozrejme, že teraz mám ovuláciu, čas, poďme, že nech sme hoci kde, takže sme si pocestovali. No a potom sme sa vrátili na kliniku. Dlhšie nám to trvalo, kým sme sa vrátili. Už som mohla mať možno 28 rokov, že nechali sme to tak plynúť. Ja. Že nejak som sa stále za tým nenaháňala, za tým materstvom, aj keď už teda ten odporúčaný vek už je taký, že možno v tej dobe, keby som vedela, že by mi pomohlo zmraziť si vajíčka, nebola tá osveta o tom taká. Bohužiaľ. No, fakt nebola. A to spätne, keď môžem povedať, tak veľmi ľutujem, že o tejto možnosti mi ale ani na klinike nikto nepovedal. Jo, ono to ještě možná aj tak nebylo, jako v tomto období se ta metoda si ještě asi moc tak možná nepoužívala a nemluvilo se to o tom takhle, jak se mluví teďkom, a což já si myslím je super, protože ten social freezing, který se teďkom nabízí, a ženy čím dále, tím víc si odkládají těhotenství, což je naprosto pochopitelný. Jo? Chceme udělat taky kariéru, ten život se mění, najít toho správného partnera, jo? Takže zamražení vajíček, ta procedura je relativně jednoduchá. To znamená, jako je relativně bezpečná, ale budete mít tu jistotu potom. Jo? To je prostě, jako si myslím, ty děvčata, které se přemýšlí o tom, že jako je mi kolem 30 let, a ještě se tak jako asi bych v nejbližší době nechci třeba, nebo ještě nemám s kým, nebo ještě mám nějaké pracovní nábytky, tak jít do toho sociálního freezingu. Já si myslím, to prostě to je taková jistota do budoucna. Určite. Môj muž vlastne po tom všetkom, čo si prešiel so mnou, a teda ako som hovorila, on už má jednu dceru, tak hovoril, že to bude prvá vec, ktorú je bude radiť, keď bude dospelá. A už v tom veku, že bych to udělala. Áno, aby to urobila, a určite každá mladá žena, ktorá toto počúva, by to mala zvážiť, lebo naozaj ten čas ide rýchlo a nedá sa vrátiť späť. A... Je to pravda. A pravda i v tom, i když žena půjde ve 30 letech na vyšetření a třeba jí řekne, máte krásný AMH, máte skvělou ovariální rezervu, jako je to všechno v pořádku, no právě proto, že jste mladá. A teďkom se prostě podaří za jeden cyklus zamrazit tolik vajíček, tu zásobu, že nemusíte jít znova. Jo, že prostě, než přijde ta sama žena, bude 37 a to už je úplně o něčem jiném. A i o tom počtu vajíček a nejen o počtu vajíček, a i o kvalitě. Jo, což jako také. Jano, vrátíme se k vašemu případu. Co bylo dále? Šli ste znova na kliniku? Áno, išli sme teda znova na kliniku, kde už
pani doktorka, ktorá tam bola prvá. Ja mám také míľniky, že s tými ženami, ktoré sa pri mne vystriedali, čo sa týka materských. Jo. Tak tá pani doktorka, ktorá tam bola, tak už bola na materskej, takže my sme vlastne dostali druhú pani doktorku, s ktorou sme sa teda dohodli, že skúsime insemináciu. To je asi taký štandardný postup, že... Jo. To jsme taky řekli na začátku, že se lidi bojí, že přijdou na kliniku a hned to děláme IVF. Jako občas ano, protože musíme, protože neexistuje jiná možnost, ale v žádném případě netlačíme. To znamená, pokud je to možné udělat, dáme ještě, vás poslali ještě na spontánní pokus, tak. Že pak ještě IUI, to znamená inseminace, intrauterine inseminace, a když i takhle to nezafunguje, tak až teprve potom jdeme na to IVF. Áno. Tam už sa nám robil zase opakovanie spermiogram a opakovanie môj hormonálny profil, kde už to teda nebolo také dokonalé, ako keď sme tam prišli. Čo sa týka partnera môjho, tak jemu tam pribudli už nejaké diagnózy. Teraz neviem, či to vyslovím dobre, ale mal oligoastenospermie. Oligoastenospermie je snížená koncentrace a pohyblivosť spermie. Takže ten už mal diagnózu a ja som tiež mala už nižšie to AMH, ale stále bolo dobre. A pamatujete tú hodnotu? Okolo, ja neviem, 2, že nebolo to až také dobré, ale stále sa dajú nižšie. Áno, tak dobře. Aha, ale už to bolo, hej, že také slabšie, čo neviem. To som nevnímala vtedy, tak ani ma nikto na to neupozornil, že by to bolo už nejaké také hraničné, ale teda pracovali sme tam s partnerovou diagnózou, že kvôli tomu teda vyskúšame insemináciu. Mali sme to doma ešte teda nejakým spôsobom podporiť. No a nasledovali teda 2 týždne čakania. Tiež zase takéto moje naivné ja už sa videlo, že to vyšlo, ale bohužiaľ teda z krvi mi potvrdili, že negatívne. No a začali sme sa potom po nejakom čase, ako tam tie naše úseky boli trošku dlhšie, lebo my vždy, keď sme sa dohodli o ďalšom kroku, tak ja som si chcela nechávať na to nejaký taký dlhší čas, že možno aj ja som to nejakým spôsobom naťahovala dlhšie. Možno pol roka som si dala zase čas, že teda pôjdeme vyskúšať to IVF-ko. Prvýkrát. Tam si pamätám, že partner potom začal pracovať v zahraničí, čo nám vlastne tiež naťahovalo ten čas tak dlhšie, že on prišiel a áno, bolo to také náročnejšie, ale teda išli sme do toho IVF-ka. Tam sa nám vlastne podarilo... Bylo vám nejak 29 let. Áno, tak. Viem, že tam mi odobrali 6 folikulov. 6 vajíček z tých folikulov. Áno, 6 vajíčok nám vlastne zostalo. A do toho 5. 6. dňa nám zostali 3 embria. Áno, čo bolo celkom... Akože, ja som sa tešila. To som ešte nevedela, že kopec žien je, čo tie počty majú teda násobne vyššie, ale tak vraj to nič neznamená, že kvalitné embríka boli, tak pracujeme s tým, čo máme, tak som sa potešila a vlastne hneď mi aj vložili. Byl čerstvý vklad, jo? Ano. Hned po stimulaci. Ano. A tím pádem předpokládám, genetika se tam neproběhla. Genetické testování embryí. Nie. Což je naprosto v pořádku, protože pokud máme pár mladší 35 let, je to první pokus, tak jako nedoporučuje se obecně provádět toto vyšetření. Áno. Ja som vlastne, sme to preskočili, ja som zabudla povedať, že na začiatku, keď sme ešte pred týmito klinikami skúšali, tak mne sa raz podarilo prirodzene otehotnieť. Aha. Zabudla som na to. V pohodě, teď se k tomu vrátime. V pohodě. Tam som prirodzene otehotnila, ale to skončilo vlastne skôr, ako to
začalo, to bolo vlastne vtedy, keď som bola na tej kontrole u tej lekárky, tam mi vtedy povedala prvýkrát o tom myome, čo vlastne mohlo a nemuselo byť príčinou vlastne tej straty. Takže tá strata bola úplne na začiatku, ešte nebola ani srdečne akcia. Áno, to nebolo vôbec nič, áno. Čiže to bolo len také, že doktorka mi to povedala, ja som bola prekvapená, lebo vlastne som ani nevedela, ani som netušila, že by som mohla byť. Jo, tehotná. Áno, tehotná. Takže to som zabudla spomenúť, ale vlastne preto sme aj išli potom následne na tú kliniku, lebo už som chcela vedieť, že čo za tým môže byť, alebo že či je nejaký problém s hormónami. Takže toto bola vlastne prvá taká strata. No a mali sme teda 3 embria, to zase idem dopredu. Vložili mi jedno. No a na moje prekvapenie som si našla pozitívny test. Takže je hned. Čo som bola strašne šťastná, veľmi som sa tešila, že možno, že som si hovorila, že ten začiatok, áno, že veľa sme už prešli a že takto nám to vyjde na prvýkrát a že happy end, šťastný koniec a že všetko bude v poriadku. Áno. Tak sme sa teda tešili. Chodila som na kontroly. Ja som bola taká už... že chodila som aj do centra, aj som hneď bežala so svojou gynekologičkou, nech mi to teda pozrie. Tá mi hovorila, že keď som bola na kontrole, že mám neuveriteľné šťastie, že má bucha šampanské, že to embryko sa uchytilo nejak na stene, zadnej stene maternice a že mám tam teda tie myomy a že je nejak zatláčané tými, mala som samozrejme už tých myomov viac, že ho zatlačajú niekde teda dozadu na tú stenu maternice. Neviem presne ten odborný výraz, ale teda mi hovorila, že je to obrovské šťastie. Mala som potvrdenú už aj akciu srdečnú. Takže to bol nejaké 6-7 týždeň tehotenstve. Hovorili mi aj v centre, že teda začiatok je fajn, podarilo sa. Takže sme sa tešili a potom jedného dňa, ja neviem, možno o 2 týždne neskôr len tak strašne ma jeden deň bolela hlava, ale ja som to ničomu tak nepripisovala. Išla som teda na bežnú kontrolu. Moja gynekologička mala dovolenku, tak som sa objednala k nejakej takej random gynekologičke, že si to zaplatím a tá vlastne sa ma spýtala, že vy ste naozaj bola tehotná a ja som zostala také, že prosím. A povedala mi, že ona tam vlastne nič nevidí. A nekrvácala ste nič? Nie. Len ma tak ten jeden deň hlava bolela a neviem, bolo to proste také zvláštne a už tam nič nevidela. No, tak to bolo vtedy veľmi ťažké, že som vlastne nechápala, že čo sa stalo a že áno, mi potom povedala, že ide o potrat, lebo že už tam videla nejaké také zostatky toho embríka. To zamkli tehotnosť, že už nebola tá srdečná akcia. Áno, že s určitosťou povedať. No a ja som sa tam úplne zrútila, to si pamätám, že no ťažké to bolo. Že človek ide tak na bežnú kontrolu a že toto sa dozvie, tak bolo to ťažké a vtedy som sa pýtala, že či to je kvôli tým myomom, o ktorých mi hovorili a ona mi tam dala kontakty, povedala, že mohlo byť a nemuselo a dala mi tam vlastne kontakty na 2 lekárov, takých, čo sa myomom venujú, lebo povedala, že mám ten najhorší typ myomov, ktorý žena vlastne môže mať, čo sa týka tehotenstva. Tak to, ktorý deformuje tú dutinu telo. Ja totálne deformovanú som mala dutinu potom neskôr už, áno, ale mala som ten najhorší typ myomov a dala mi teda kontakt na 2 takých špičkových lekárov, že možno aj 3. Mala som na papiereku, to si pamätám a ja som teda išla radom. Jasne. Poslala ma samozrejme ešte do centra, akože na second look. Pro istotu. Áno, tam mi to vlastne potvrdili, že to bolo zamaknuté tehotenstvo 7-8 týždeň. Tam som vlastne zostala, aj ma potrebovali vyčistiť. Tak tam som mala vlastne kiretáž. No a to bolo potom také nejaké temné obdobie. To si pamätám, že som si tým prechádzala vlastne sama, lebo partner bol
v zahraničí. Samozrejme, bol sklamaný aj on, ale tým, že sme neboli spolu, tak ja som vlastne z malej dediny. Ja nie som priamo z veľkého mesta, takže tam ja som to ani s rodičmi vlastne neriešila a už... Takže ste som musela prožívať všetko akoby Áno, lebo což mne vlastne, ja nemám už mamu, takže už to bolo také, že s otcom nie a ani som nemala pri sebe nejakú takú bližšiu kamarátku, že ktorej by som sa mohla zdôveriť. A strašne málo informácií vlastne o týchto veciach bolo, takže to obdobie bolo také ťažké, že ono sa hovorí, že možno, že na začiatku je to, že s tým musí človek rátať, akože teraz už áno, samozrejme, ale ten človek, ktorý veľmi, veľmi niečo chce, tak tieto prvé také temné myšlienky ho ani nenapadnú na začiatku, že sa môže niečo zle stať. Ja som bola plná vlastne očakávania a radosti. Že to sa vôbec stalo, že sa to vôbec môže stať. A jak ste to, akoby, co vám pomohlo v tomto období? Ja som si povedala vlastne, že chcem sa dať dokopy hlavne po tej psychickej stránke, chcem sa dať dokopy po tej fyzickej stránke, chcem si nejak začať riešiť tieto myómy, že potrebujem nejakého odborníka, lebo nemala som vyslovene potvrdené, že to tehotenstvo skončilo kvôli myómom, ale povedali mi, že môže sa to stať, že je to samozrejme aj, môže to byť jedna z príčin. Áno. Tak ja som začala hľadať a študovať informácie, že čo všetko treba dať vyšetriť, kam by nás lekári ešte poslali. Ďalšie kroky. Vtedy mi povedali, že veľa žien potom po tratie hľadá príčiny, že čo sa môže stať a majú potom potrebu a tendenciu všetko riešiť a že mám sa trošku akože zbrzdiť, že je to možno niekedy taký prirodzený proces tej cesty za tým bábätkom, že môže sa to stať, ale to budúce tehotenstvo už môže byť v poriadku. To je také pravda. Jo, což jako je těžko si v tu chvilku říct. Jo, samozřejmě ztrátu, jako říká se, doporučuje se tu ztrátu prožít. Jo, dát si prostě prostor, brečet, sdílit, jako zpracovat, jo, protože, jak říkám, už to jaký díl a to opakuju, ale je to tak, že i neúspěšný transfer se porovná dneska dokonce k ztrátě, jo, protože ztráta naděje, jste čekala 2 týdny, už občas děvčata, jako vím, že i mluví, jo, že jo, ať se tam uchytne, jo, tak jako a pak nic, jo, a když už vidíme srdíčko a pak najednou nám řeknou, že to prostě nevyvíje, tak jako samozřejmě to bolí a nevíte, co s tím v tu chvilku, nevíte, jak to je. Samozřejmě pak začínáte post faktum hledat, co jsem udělala já špatně. Toto bol u mňa ten najväčší problém, že ja som sa potom strašne začala obviňovať, že čomu som mohla zabrániť, alebo že možno tam som nemala ísť von, alebo som mala stres v práci. Tak som sa začala obviňovať, ale to mi tiež lekári vyvratili, že to tak taký neviem, aký stres by som aj možno musela zažiť, ale že taký ten bežný pracovný stres na to nemá veľký vplyv, ale... Vôbec aj tie tehotenství, aké řekneme tak přes 90%. Ztráty v prvním trimestru daný nějakými chromozomálnymi vadama, jo, že prostě se to zastaví a není, protože vy jste něco udělala špatně. Jo, prostě se to stává, bohužel. Dokonce až 25% těhotenství takhle mohou skončit v prvním trimestru. Jo, takže jako samozřejmě chceme. Jo, když najdeme příčinu, tak se nám uleví. Říká, aha, tak to je, tak presne, to příště. Presne. Ale kolikrát, jako samozřejmě teď už se i vyšetřuje ten materiál po potrátu, možná tam se zjistí něco může, ale nemusí. Jo, protože ne, zdravý embryko ne jenom o chromosomech. Jo, jsou tam různé. Jo, takže jako sice ano, ale toho hledání ty příčiny po první ztrátě, on říká i po druhé teďko, jo, takže to není tak až moc nutné. Samozřejmě něco vyšetříme, něco řekneme, ale kolikrát se to prostě nezjistí. Áno, presne tak, ale ja som teda barana, ja som išla tvrdo po tom, že musím zistiť prečo, ako zabrániť tomu, že aby som mohla ísť do toho ďalšieho vkladu, ja potrebujem mať nejaké také fakty, o čo sa oprieť, čo urobiť inak.
toto som potrebovala veľmi, ale teda áno, lekári mi vysvetlili, že je to normálne, aj tie prvé 2 straty, aj to, že tá strata v prvom trimestri je bežná. Takže ja som sa rozhodla, že si teda dám nejak vyšetriť komplet seba. Teda začala som tým, že som začala uvažovať, že mama aj babka mali problémy so štítnou žľazou. Tak som sa objednala na endokrinológiu a tam mi vlastne lekár oznámil, že mám anovulačné cykly. A samozrejme problémy so štítnou žľazou, čo mi už trošku možno dávalo odpoveď na to, že sme sa márne prirodzene stále snažili a Nešlo to. Áno, už po tej prvej strate, že to vlastne nešlo. Tak už som mala možno takú jednu odpoveď na to, že tie anovulačné cykly, že sú problém a že teda mám zníženú funkciu tej štítnej žľazy, tak mi nasadil nejaké lieky. No a začala som preventívne brať, on teda vedel celú túto cestu moju, to som mu povedala aj teda, že by som veľmi chcela bábätko, že pokúšame sa s IVF. Bol tomu veľmi naklonený, za čo som mu ja veľmi rada, lebo on, myslím si, že tiež mal nejakú podobnú cestu so svojou manželkou. A to tiež sa líši názor lekára a lekára, čo sa týka aj endokrinológov. Niektorí povedia, že vôbec to netreba ani riešiť. A niektorí hovoria, že áno, že treba riešiť aj štítnu žľazu. Jako štítnou žlázu rozhodně ano. Jo, to, co v první řadě doporučujeme i před vůbec plánováním těhotenství, se nechat vyšetřit jako klasicky, gynekologické vyšetření, jakoby to preventivní prohlídku se tomu říká, vyšetřit si TSH, ten hormon štítné žlázy a se doporučuje ještě ferritin. Jo, tak to prostě komplet, to, co, s čím můžeme jít do toho těhotenství, tak TSH rozhodně ano. Ale endokrinológovia sa niektorí, tak som myslela, že stávajú k tomu, že to není zapotřebí. Áno, že nie všetci sú otvorení týmto IVF-kám. No to je ďalšia vec. Áno, čiže sú endokrinológovia, ktorí razia teóriu, že na čo pri IVF. A sú endokrinológovia, ja som mala šťastie na neho, že vlastne mi tú štítnu žľazu podchytil a tam som si ako keby povedala, že dobre, že toto máme podchytené a môžeme sa sústrediť ďalej na tie moje myómy. Tak, mala som zoznam lekárov, čo sa týka myómov a išla som rad za radom. Napísala som samozrejme 2 lekárom, u ktorých čo sa venovali tejto problematike myómov. No a tam si viete predstaviť tie čakačky, že jeden sa mi ozval, myslím, že za pol roka, že termín má za pol roka. A druhý ma pozval na návštevu skôr. Pamätám si, že som za ním cestovala cez celé Slovensko a tam mi povedal, že teda mám ten najblbší možný myóm, aký môže mať, ktorý mi deformuje maternicu a tam hrozí riziko, že mi tú maternicu aj museli vybrať. Čiže on do tej operácie nebol ochotný ísť. Pamatujete ten rozmer toho myomu? Jak bol veľký? Ja si to bohužiaľ nepamätám, ale viem, že už bol obrovský. Už bol veľmi veľký, len tam hrozilo toto, že tú maternicu by mi vlastne museli zobrať, lebo bol ako keby tak nejak prilepený. Čiže to som vtedy išla veľmi, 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 veľmi sklamaná domov. A čakala som teda na vyjadrenie toho druhého pána doktora, ktorý mi dal termín o pol roka. Ten bol optimistickejší. Ten sa ma vlastne aj rozhodol operovať. Aha. Takže som išla, ja neviem, za ďalší rok na operáciu, ktorú vlastne mi spravili laparoskopicky. No a myslela som teda, že mi to pomôže. Tak som bola rada, samozrejme nás čakala taká pauza kvôli tomu, že po operácii človek nemôže pol roka kvôli tým zásahom na maternici otehotnieť. A to som ešte nevedela o tých rizikách, že zase nejaké polipy po operácii vedia narásť. No a takéto veci, tak sme sa sústredili, myslím, že nejak v tej dobe už sme začali spolu aj tak intenzívnejšie komunikovať. Ja. No a tam ste hovorili, že sa mám sústrediť na to, že čo najviac embryok, aby do toho nejakého určitého veku ako keby
spraviť si takú zásobu. Ano, ten program takzvaný embryobankem, kde sbíráme ty embryka. Áno. Jste měla už, ještě tam zostalo 2 embryka. Ešte zostali vlastne 2 embryka. Ja som išla potom vlastne, keď sme mali nejakú rekonvalescenciu, tak som išla na ďalší transfer. Potom vlastne tam to bolo neúspešné. Ten druhý, takže ten... Kolik vám bylo let? Už som mala 32, 33. 30. Tam už to bolo teda také neúspešné a potom sme sa vlastne dohodli, že pôjdeme ako keby do tých ďalších stimulácií. Aha, že to jedno embryko necháte. Necháme, áno. A půjdete se bírat embryka, což je jakoby logické. Jo, což jako dává smysl. Áno. Tak vlastne muž, teda partner, mal nejakých známych, ktorí mu odporúčali teda zaručenú kliniku jednu v Českej republike, že tam nám to určite vyjde. Tak sme išli vlastne tam na tú kliniku. Tam to dopadlo veľmi zle, čo som tiež nečakala, že odobrali mi nejakých 7 folikulov. Mali sme 7 oplodnených vajíčok a keď som si ten 5. deň volala, tak tam zostalo 0 embryí. A to bol taký ďalší šok, že čo sa to stalo? Ako? Prečo? Je to možné? Áno. A mala som veľa otázok, ktoré mi vlastne neboli, myslím si, že adekvátne zodpovedané. Že ako keby zostali sme v tom my sami s milión otázkami, len tam sa mi nepáčil ten prístup, že človek už ani nemal chuť tam zase cestovať a nejak pátrať, lebo keď mu tá prvotná informácia bola inak podaná, ako by možno očakávala, alebo trošku tak viacej ľudsky, tak tá komunikace je veľmi dôležitá. Jo, vysvětlit pacientům, co se děje, proč. Může se stať. Tato situace může stát kdykoliv, je v nejlepší klinice, jo, ale nechat lidi bez informací, to je špatně. Jo, prostě vysvětlit, proč, dát další plán, co můžeme podniknout dále a pak jít. Eventuálně, proč se to mohlo stát. Jo, tak prostě o tom popovídat. Já si myslím, to je velmi důležité. Je to veľmi dôležité. Tam sme nedopadli vôbec dobre. Tak sme to nechali tak a vlastne už sme sa na tú kliniku ani nevrátili, lebo nepačilo sa mi, akým spôsobom nám to vlastne bolo komunikované. Ale bola to teda taká druhá facka, ktorá nastala, že aj takéto niečo sa môže stať. Že nie je to teda len ten proces toho vkladania tých embryí, ale že dá sa zaseknúť aj na tom úplnom začiatku, že... Ani stimulácie sa proste takhle to môže dopadnúť. Jasne. Že dopadnúť. A tam tiež potom sme sa pýtali, že či je problém na strane ženy, či je problém na strane partnera, že čo sa tam mohlo v celom tom procese pokaziť. No a pamätám si, že na ďalšiu kliniku sme išli naspäť do Bratislavy. A tam sa nám podarilo mať, myslím si, že dve embryka. Ešte šli za ďalšie kolo stimulácie. Áno. 2 embria, to vlastne tiež nedopadlo vôbec dobre. Tam som išla vklad, negatívny test, hneď ďalší vklad. Aha, byl to čerstvý transfer. Áno. A pak kryo a nedopadlo to. Nedopadlo to vôbec, ale ja si myslím, že veľkú chybu sme možno robili, alebo teda tiež nám to nebolo veľmi odporúčané, že máme dať spraviť jednoznačne genetiku embryí. To som začala vnímať až potom u vás, ako ste mi radila, že je to veľmi dôležité mať genetiku embria. Vy ste také 3 veci ste hovorili, že hormóny v rovnováhe, receptívne endometrium a vlastne genetika embryí. Že to je základ a potom len skúšať, nevzdávať sa a stále skúšať. A ja som si teda toto pamätala, len áno, to bola chyba, že my sme tie embryka vlastne nedávali na genetiku.
si myslím, že... Ono takhle, samozřejmě podle veku ještě to mohlo počkat, ale vždycky koukame ještě, jaký případ je zatím. Jo, už jste měla potraty, neúspěšné cykly, takže samozřejmě ta genetika jako tam by patřila. Jo, Áno, takže teraz aj tá finančná stránka, čo sa týka tej genetiky, aspoň na Slovensku je taká dosť záľudná, že tam vôbec na tú genetiku, ja neviem, koľko človek by potreboval mať tých strát a potratov, aby poisťovňa vôbec niečo aspoň preplatila. Takže tá finančná stránka, to je teda taká ďalšia vec. No, tam sa to teda nepodarilo. No a ja som sa potom rozhodla, že vlastne ešte jednu stimuláciu zvládnem. Len tam som prišla, hormonálny profil AMH veľmi kleslo. Tam už som to AMH mala pod 0,23 alebo tak, že to už bolo. Ja už som tie posledné 2 stimulácie išla s maximálnymi možnými dávkami tých hormónov, aké mi mohli dať. A už to bolo naozaj že veľmi, veľmi zlé. A tá ďalšia stimulácia v tej Bratislave vlastne dopadla rovnako ako dopadla tá v Čechách, že už sme mali úplne že 0 embryí. Nič. A vtedy vlastne mi lekárka povedala, že moje telo už je veľmi unavené s tými stimuláciami, že aj to AMH mi rapidne kleslo. Takže že už ona mi to povedala tak jemne, tak nežne, ale že skúsiť sa možno zamerať trošku na iné veci ako na to tehotenstvo, čo nepadlo mi to vtedy veľmi dobre. Takové zhodnocenie. Hej, že zase nechcela som ísť úplne, že cez mŕtvoly, lebo predsa len to telo, keď už je unavené, tak je to ťažké bojovať s niečím, že na jednej strane niečo veľmi chcem, ale na druhej strane už moje telo sa búri a už nereaguje na tú stimuláciu tak, ako by malo. Takže to bolo také ťažké, že som si vlastne povedala, že na chvíľu to asi nechám. Že zase si trošku odpočinieme. Tam vlastne sa stalo aj to, že keď sme mali ísť na ďalší transfer, že už sme sa vlastne s partnerom dohodli, že pôjdeme počase na ďalší transfer, tak on už mi vlastne nejakým takým spôsobom oznámil, že on už je unavený z celej tejto cesty, že on už ten transfer nechce, že on už vlastne ani asi nechce deti, lebo ja sa mu vlastne teraz odstupom času ani nečudujem, že to zobral takto, že náš vzťah vlastne týmto spôsobom skončil, lebo ono je to možno aj pre tých mužov ťažké, že o tom sa takisto hovorí málo. Je málo. Že ťahať ich na všetky tie možné spermiogramy. A my sme vyskúšali naozaj veľa. My sme cestovali, my sme vyskúšali akupunktúru, rôznych ľudových liečiteľov, ktorí kázali proste variť mu nejaké celerové polievky. Že aj tá mužská stránka je ťažká a on už mal toho naozaj dosť.